To v kategórii herečka prichádzajú odovzdať Ady Hajdu a Peter Šimon. Dobrý večer. Dobrý večer. Je to pre nás veľký kšeft odovzdať cenu. Česť. Je to pre nás veľká česť odovzdať cenu najlepšej herečke roka. Áno. Tento rok je v úzkej nominácii naozaj silná konkurencia. Prosím. Mária Bartaloš, Zuzana Mauréry, Táňa Pauhofová, Všetkým vám to prajeme. Ano. Zuzka Mauréry, jedna z mojich žien. Áno. Vidíš? Ja mám tam Majku Bartaloš niekde. A Táňa Pauhofová, prosím. Je tu niekde? Tanička? Táňa. Nevadí? Napíšeme jej SMS-ku. Počkaj, ja tiež napíšem. Prečo ty? Nie, my učíme, vieš. Na škole možno mi odpíše skôr. Uh-huh. Táňa, je o to, kde si chudera? Kde si Tanička? Áno. Píšem. Áno. Tak. No. Teraz počkáme. Komu odpíše prvému? Máme čas, nemáme čo robiť, sme v priamom prenose. Nič. Tak ako? Tak, vieš čo? Minule sa mi dostal do rúk, ale fakt dobrý scenár. Naozaj? No. Ale srandujem, čo? Však ako? Skoro si ma dostal. No, vidíš, no. Ale počkaj, No? SMS-ka prišla. Hej? Prišla, áno. No tak to nie. Čo je? No to nie je Táňa, to je môj syn Palo. Čo píše? To chceš počuť? No jasno. Že čo tam zas s tým Adym robíš hanbu? Nie je zvyknutý? Ešte nie. Počkaj, mne pozri. Čo? To píše Táňa? Tánička. Táňa? No, mne napísala Zuza Mauréry, že to má byť o týždeň. Smajlík. Dobre, Zuzi? Nie. Dobre. Počkaj. Ďalšiu mám správu, počkaj. Net to bude, no, ale čo? píše, no, ale to píše Zuzka. Mauréry? Áno. Čo píše? No, že mne to povedala Bartaloš zase. Aj mne píše niekto? Tebe... Maminka. Táňa? Nie, maminka mi píše. Hej? Vladko, poď domov, nerob hanbu. To, ešte si nezvykla? Nie. Odozma jedné ceny, poďme. Poďme radšej, hej. Tak, herečka roka za 2018 Zuzana Mauréry! Nech sa páči, toto je už tvoje. Ďakujem pekne. Ďakujem divákom. Deťom, aj tým skôr narodeným deťom, ktorí teda hlasovali za mňa. Je to o vás veľmi milé a urobili ste mi radosť. Ďakujem veľmi pekne.